Prečo sme všetci v jednom dome? Lebo sa máme radi. Boha Krista. Čo skúšaš? Nie, nie, to ste nevideli. Peťo, není si prvý, Ježišmária. Není si prvá. Peťo nepadol jak prvý, ja neverím. Lenže vy ste videli, akým štýlom som padla, išiel som fajtiť a... Hápal som. Popal som. Srz moja, poď sa mnou. Poď sem prosím ťa, Peťa. Dík. No. Bún hajduch. Čipero. Oj. Ďakujem, Peter. Čak, neboj sa, toto sa mu stalo víš koľkrát, hlavne keď pev. Ja už nehrám. To si nemal povedať, teraz to vyznie, že som alkoholik. No, tak nevyznie, tak je. Akorát za to chcem povedať. Peťo je vyliečený alkoholik. Nie, ja sa neliečím. Podľa mňa sa ešte nezačal byť. A nezačne. Ja sa v tom vyžívam. Ja si to užívam. Aj Pečenka si to užíva, že? Kalani, to čo vy hovoríte, že ode, že až moc veľa pijem, pre mňa je to oný ranked. Tak to si pekne pičí. Si pekne piču. Ja už som v tých oných amatérských ligách, ja už hrám rankedy. On nehrá Public, on hrá rankedy, ty kokos. Si jak agresor. Šuši. Šuši. A to napravo písmeno? Ha? To napravo písmeno? Koň. Suši z koňa. Fú, dal by som si také fajnové sushi z koňa. Konské suši. Oh yeah! Nechucujte mi sushi, deti moje. Čo tu nám ide? Ja ľúbujem sushi, nikdy ho neprestanem milovať. A ja mám rád čušie. Chutne? A ja mám rád sušne. A hlavne keď im ich Matúš dáva. Slušný za chutňou. A z krevetu. Čo, krevetu? Kreveta na chutňu. Hlouby. Matúš, ľúbiš sushi? Hlouby. Hlouby? Čušne z krevety. Hlouby a krevety. Na chleba s maskom. Ale jasné, on keď si doma robí večeru, tak on tam jebe len dodaj kloby a šlachy. No a však to je fajnové. No ale ozaj, však maso, kde sú šlachy, je že najlepšie. Ale ona je len šlachy, ale kluby. Aj len. Tak podľa toho ti je víkend, ale to neviem. Podľa toho, či sa mám dokrcať teraz alebo až zajtra. Víkend ti dávam aj kostičku, odpriskávam. Ty si jak pes, ne? Vážnu Sahara, skúpam. podľa Sahara, ja teda všetky. Vedľa sa rasí, Počujem, Peťa, ty sa nezajeb. On je zajebaný celý život. Peťo sa hára, preto kašle. Natáčal to trafky, keď som vyzatiaľ spal. Znie ako tvoj problém. A on dojde a všetci to budú gledať po pozri na ňo. Pozri, aký je ušatý pes. Ušatý ajzlik. Vidíte to kučí more. No, ty tam spát. Do piči!
Čo? Ber auto a vráť sa. Tak aspoň do piči. Hajzlíci. Oj. Kde si umrela akože? Neviem. Prečo sa vystúpam, Matúš, či sa so mnou bojíš? Nechcem s tebou sedieť v autu. Smrdí ti vajko. Ďakujem. Smrdí ti vajko. Jajko? Vajo, jajo. O nie! Radšej idem na bok. Ja mám prepichnuté koleso. Ej! Á! Hajzel! Volal sa to zipuje. Volado je na mne. Áno. Tu je na boku, naľavo. Dostal. Vaja, to. Jeden je noknutý. Je to Thanos. Ja mám málo, na mne má málo. Tak sme zase po dvojicách. Čo si chcel môj? Zabij ho, Maco. Kde je hajzel? Žebrák. Oživ ma moja. Ježiš, to si ty. No nič, oprúdený karta. Patrik, ty si zomrel? Maco, ja som ti dal Je 3 sem metky. auto, je sem auto. Moja, ty čo? Kde sa všetci? Ukáž mi. Tam zastavili. Okej, Peťo, dočkaj. A to už je mŕtvy? Áno. Aj. Postaráte sa o to? Ty? To chcem. Oni sú tam. Aha, tu je! Peťo! Už má biele. Má biele? Čo má biele? Išiel hore zipu. Maco, nie, že umre. Zabil si ho? Jaký frajer? Poďte ku mne. Počkaj môj, dám sa tak. Alebo idem k vám. Poď ku mne. Poď ku nám. Hoď mi, fleše. Hlupáčka. Ďakujem. Viac už neostajete. Tako do piči. Dole bolo veľa vecí, poďme dole. Alebo nie. Však oživte ho hore. No, tu má rybu, buď more. Oživte ho tam, prosím vás. Môžete ma oživiť. Neoživiť. Nemôžeme. Nemôžem ťa oživiť. Prca. Porád sem, poď. Nie, no to by to mal vypáť, aký fond. Á, veci. Počujem motorku, brm brm. Nade mňou je motorka. Tak je veľmi. Ring. Prepáč, Matúš. Prepáč. Pohode. Kde som umrel, nevidíte? Tuto. Presne tu. Tu sú veci. Na žadne. Hej! Ona nie je.
Kamo, ty si prešiel tú moju gáďovku a na po tebe ve vzduchu hodila splash. A mohli by sme ísť aj že do zóny potom už. Takže mohli, ale nemusí.